Z knižnice sa pomerne malými dverami dá prechádzať do nárožnej vežičky, do malej miestnosti, ktorá pôvodne bola len akousi besiedkou, ale po zamurovaní jedného okna ju používala Madáčovská rodina ako svoj rodinný archív. Šľachtické rodiny veľmi dbali na to, aby ich dokumenty, hovoriace o ich šľachtickom pôvode, o členoch ich rodiny, o ich zásluhách, aby tieto dokumenty všetky boli dobre uložené, aby sa zachovali a nestratili. V tomto prípade boli uložené v malej miestnosti, boli tu také skrinky s priehradkami, hovorilo sa im ládule, a tieto ládule obsahovali historický materiál, ktorý ale medzi časom sa niekde stratil, len čiastka z neho je zachovaná možno niekde v Budapešti, ale čiastka sa pravdepodobne zničila práve počas bombardovania v roku 1945. V miestnosti sú vyinštalované aj šľachtické erby. Je to najmä erb rodiny Madáčovcov a erb rodiny Majtejniovcov, z ktorej pochádzala mama spisovateľa Imre Madáča.